Už po 23. krát vo Zvolenie prebieha víkend atraktívneho divadla. Festival vznikol symbolicky 17. novembra v 89. To som ja bol ešte malý chlapec. Založil ho otec z hodou okolností kvôli tomu, že chcel priniesť do Zvolena nejakú kultúru, inú kultúru, ako sa tu dala vidieť. A s tým prišli vlastne na začiatok na prvý ročník České divadlá, ktoré priblížili aj situáciu, ktorá sa vtedy v 89. diala v Prahe, tá prvá študentská demonštrácia. A vlastne tou symbolikou sa ten festival nesie za tie roky celý čas, vždy okolo 17. novembra, vždy nesie tú myšlienku slobody, či už duševnej, alebo fyzickej. Snažíme sa každý rok priniesť jedno predstavenie, ktoré bude vyslovene pre deti, pre školy, keďže ten záber z volenských možností vidieť takéto predstavenia je veľmi malý. A tak sa organizátori rozhodli zaradiť do programu dve inscenácie pre deti z repertoáru detského divadelného súboru Zrkadlo, ktorý pôsobí pri základnej umeleckej škole Jána Levoslava Bellu v Kremnici. Ja fungujem v súbore už 7 rokov, odtedy ako prišiel pán učiteľ Luptovský. A dnes sme predviedli divadlo Zuzanka, ktoré je na námety Pavla Orsaka Hviezdoslava Zuzanka Hraškovej. Je to vlastne balada. Hviezdoslav sám o sebe je ťažká poetika, je mu ťažko rozumieť, ale Zuzanka Hraškovej je naozaj písaná pre deti. Okrem inscenácie Zuzanka zahrali kremnickí herci aj dramatizovanú báseň od Milana Rúfusa, druhú baladu s názvom Sestrička. Balady pre mňa osobne asi nie je ťažký žáner, lebo ja ich hrám rada. Pre mňa je to také niekedy jednoduchšie aj ako komédia alebo niečo zábavné. Cieľom víkendu atraktívneho divadla je hlavne ukázať divákom, či už mladým alebo aj starším vekovým kategóriám, že existuje aj niečo iné ako je klasické kamenné divadlo a že existujú aj iné veci, ako môžeme vidieť či už komerčných alebo bohužiaľ aj vo verejnoprávnych médiách. Víkend atraktívneho divadla potrvá vo Zvolenie do 20. novembra.